Čaute, som na hrybienku vo Vysokých Tatrách, je 7 hodín večer a prišiel som sa pozrieť na ľadové sochy, ktoré sú tu vystavené. Medzinárodná súťaž tesania ľadových soch Tatry Ice Master sa tu konala už po 12. krát. Sochári vytvárali diela na tému zrod olympijských hier pod Olympom. 10 súťažných tímov z celého sveta premenilo približne 50 tón ľadu na umelecké diela. Hneď na začiatku ma privítalo ľadové kreslo Iceman, do ktorého si môžete sadnúť a urobiť selfie. Pozrite na tie detaily, neuveriteľné. Prichádzam k prvej ľadovej soche pod názvom Vrchol odhodlania od súťažného tímu zo Slovenska. Dielo zobrazuje úspešnú slovenskú lyžiarku Petru Vlhovú. Akože nechápem, ako sa dá toto vytvoriť z ľadu, je to nádhera. Idem ďalej a prichádzam k druhej ľadovej soche pod názvom Zrod plameňa od súťažného tímu z Francúzska. Táto socha sa umiestnila v celkovom hodnotení na skvelom 2. mieste. Klobúk dole, skvelá práca. Prichádzam k ďalšej ľadovej soche pod názvom Kryštálový adrenalín od súťažného tímu z Poľska. Socha zachytáva skok a rotáciu snowboardistu. Nádhera, veľmi sa mi to páči. Ďalšou sochou je Malé telo, veľká ctižiadosť od súťažného tímu z Mongolska. Táto socha získala cenu diváka, zachytáva odvážneho skokana na lyžiach. Prichádzam k ľadovej soche pod názvom Nositelia slávy od súťažného tímu z Iraku. Socha zobrazuje myšlienku, že práve športovci nesú celý koncept olympijských hier. Krása, za mňa jedna z najlepších, čo som zatiaľ videl. Ďalšia ľadová socha má názov Večný šprint od súťažného tímu z Česka. Takto večer sú tie sochy krásne nasvietené. Vyzerá to naozaj veľmi zaujímavo. Idem ďalej a presúvam sa k ľadovej soche pod názvom Alpský zhon od súťažného tímu z Malajzie. Socha zachytáva vysokú rýchlosť lyžiara vyrzavajúceho oblúky do snehu. Je to krásne, všimnite si tie detaily. Ďalšia socha v poradí má názov Oddanosť Diodovi, súťažného tímu z Indonézie. Socha vyobrazuje ruky príjmajúce guľu energie s bleskom vo vnútri. Je brutálne pekne nasvietená, tak guľa v strede vyzerá magicky. Nasledujúca socha má názov Prvý krok k víťazstvu od súťažného tímu z Maďarska. Zobrazuje dvojboby mužov a okamih odrazu. Poslednou zvonku umiestnených súťažných ľadových soch je socha pod názvom Turf od súťažného tímu zo Španielska. Socha vyobrazuje preteky konských vozov. Je neuveriteľné, čo dokázali títo umelci z ľadu vytvoriť. Pozrite, aká krásna ľadová pohovka. Myslíte, že bude pohodlná? Je trošku tvrdá a studená, ale inak v pohode. Pozrite, aké je tu parádne ľadové kreslo. Vyzerá veľmi pekne. Ak sa vám video páči a chceli by ste nás podporiť, tak dajte like a prihláste sa na odber. Trvá to len 2 sekundy a nič vás to nestojí. Ďakujeme. Prichádzam ku kupole, v ktorej sa nachádzajú ďalšie súťažné ľadové sochy. Ďalšia ľadová socha má názov Skoč od súťažného tímu zo Španielska. Zobrazuje snowboardistu počas skoku. Ďalšia v poradí je ľadová socha Olympijský plameň Božská iskra od súťažného tímu z Maďarska. Zobrazuje večný plameň, ktorý má pôvod u bohov a ktorý ďalej nesie ľudstvo. Ďalšia ľadová socha má názov Tí, čo premieňajú každý okamih na víťazstvo od súťažného tímu z Mongolska. Všimnite si tie precízne detaily, neskutočné.
Ďalšou ľadovou sochou je Prometeovské volanie Olympu od súťažného tímu z Poľska. Socha zobrazuje dynamickú interpretáciu zrodu olympijskej myšlienky. Táto ľadová socha má názov Olympijský sen od súťažného tímu z Iraku. Socha zachytáva eleganciu a sílu olympijskej krasokočuliarky. Ďalšou veľmi zaujímavou sochou je sneh na ohnivej vlne od súťažného tímu z Francúzska. Socha zobrazuje snowboardistu, ktorý sa väzie na vlne z ohňa. Víťaznou sochou sa stala socha Olympijský vzostup Plameň Olympu od súťažného tímu z Malajzie. Gratulujeme! Socha zobrazuje, ako sa z hlbín Olympu zapaľuje olympijský oheň. Ďalšou ľadovou sochou je rýchlo korčuľovanie od súťažného tímu z Indonézie. Socha zobrazuje olympionike letiaceho po ľade vysokou rýchlosťou. Ďalšia socha má názov Disco Bolus a je od súťažného tímu zo Slovenska. Táto socha sa umiestnila na celkom 3. mieste. Gratulujeme, vyzerá ako z kryštálu. Socha zobrazuje hádzanie diskom, čo je jedna z najstarších atletických disciplín. Prichádzam k poslednej súťažnej ľadovej soche pod názvom Púova v ľade od súťažného tímu z Česka. Socha zobrazuje krasokorčuliarku a okamih napätia. Je fakt neuveriteľné, čo dokázali títo umelci vytvoriť z ľadu. Všetky sochy boli nádherné. Je ďalší deň ráno a my sme znovu na hrebienku. Prišli sme sa pozrieť, ako vyzerajú ľadové sochy cez deň. Ľadové kreslo Iceman vyzerá veľmi pekne. Nádhera. Cez deň vyzerajú sochy ako z kryštálu. Čo si myslíte, kedy vyzerajú ľadové sochy lepšie? Cez deň alebo večer? Napíšte do komentára. Za nás boli krajšie asi večer, ale aj cez deň majú svoje čaro. Je to naozaj krásne. Určite sa príďte pozrieť. Budete nadšení. Ktoré sochy boli podľa vás najkrajšie? Mne sa najviac páčila socha Nositelia slávy, potom Vrchol odhodlania a potom Kryštálový adrenalín. Ľadové sochy na hrebienku budú vystavené až do konca zimnej sezóny, predbežne do 19. apríla 2026. Samozrejme tie, ktoré sú umiestnené pod holým nebom, len dovtedy, kým sa neroztopia. Takže určite sem príďte čím skôr, neoľutujete. Tak a to je už z prehliadky ľadových sôch všetko. My ďalej z hrebienka pokračujeme na túru na Sliezský dom. Video z túry bude zverejnené čoskoro. Ahojte.